Poznáte ten pocit, keď zakopnete maličkom na nohe o roh stola? To ani zďaleka nie je tá najväčšia bolesť, aj keď to tak na niekoľko sekúnd môže vyzerať. Dnes sa pozrieme na najväčšie bolesti, aké môže človek zažiť. Tak daj rýchlo like a poďme sa na to pozrieť bližšie. Bolesť sprevádza ľudstvo od samotného začiatku a vo svojom pôvodnom význame slúži ako ochrana pred nebezpečnými situáciami. Mnohokrát vysiela tiež signál o tom, že poranené časti prechádzajú procesom hojenia. V starovekom Grécku bol Hippokrates presvedčený o tom, že bolesť je spôsobená nerovnováhou medzi telesnými tekutinami. Dnes už vieme, že signalizuje poruchu organizmu, pričom vzniká v centrálnom nervovom systéme na podnet receptorov v koži alebo v orgánoch. Tie preposielajú informáciu o bolesti do mozgu. Je to naša evolučná výhoda, vďaka ktorej vieme, že niečo nie je v poriadku. Niektoré signály sú však horšie ako tie ostatné. Každý ich vníma individuálne, často nás izolujú od reálneho sveta, pričom nie sme schopní vnímať ľudí či dianie okolo nás. Britská vládna agentúra pod názvom Národná zdravotná služba zostavila rebríček 20 najhorších bolestí. Niektoré z nich sú dlhodobé a neutlmia ich ani lieky a práve to ich robí najhoršími. Zlomené kosti sú relatívne bežnou súčasťou života človeka. Občas sa jednoducho prihodí zlomená ruka či noha. Čo však mnohí nevedia je to, že čím je kosť väčšia alebo staršia, tým viac jej zlomenina bolí. Príkladom môže byť stehenná kosť. Je totiž najväčšia a ako zlomenina dokáže poriadne bolieť. Ako nepríjemnú taktiež uvádzajú mnohí športovci zlomeninu rebier. Tá je vraj najhoršia počas dlhých mesiacov hojenia. Organizmus nám vysielaním bolesti dáva najavo, že niečo nie je v poriadku. Takáto situácia nastáva aj pri obličkových kameňoch. Ostrá bolesť sprevádzaná vracaním či horúčkami vie byť veľmi nepríjemná a kým sa nenasadí tá správna liečba, neutíši ju takmer nič. Do nepríjemnosti vás môže dostať aj navonok neškodný herpes. Vírusové ochorenie môže mať totiž u niektorých ľudí agresívnejšiu formu, pričom postihne napríklad trup. Táto bolesť je často prirovnávaná k popáleninám. Aj tie sú bolestivou skúsenosťou, no pri samotnej nehode mnohí ľudia popálenie ani necítia práve z dôvodu obrovského šoku. Horšia situácia nastáva v rámci procesu hojenia. Vo vnútri tela nám nervové spojenia vedia dať jasne najavo, že sa niečo deje, a to aj vtedy, ak podnet prichádza zvonku od celkom iného organizmu. Príkladom môže byť mravec. Nikaragua je krajinou s trochu odlišnými druhmi mravcov, ako ich poznáme na Slovensku. Existuje tu totiž jeden druh, ktorého poríznutie ľudia prirovnávajú ku streľbe guľkou. Táto intenzívna bolesť je sprevádzaná pálením a pretrváva až 24 hodín. Celkom pestrou škálou rôznorodých bolestí dokáže trpieť hlava. Každý vie, že ak nás čo i len trochu pobolieva, sme náhle nervózni a nedokážeme sa na nič poriadne sústrediť. Bolesti hlavy sú často chronické a u niekoho sa objavujú v rôznych intervaloch po celý život. Často prichádzajú po 20-ke a človeka postupne s narastajúcim vekom neustále sprevádzajú. Typické sú najmä migrény, ktorými vo väčšine prípadov trpia ženy. Spájané sú s precitlivenosťou na svetlo, hluk či vône, v niektorých prípadoch nepomáhajú ani lieky. Bolesti hlavy však často spôsobuje aj stres či úzkosť, preto je dôležité udržiavať sa v duševnej pohode. Jednou z tých najhorších bolestí je v oblasti hlavy tzv. Cluster headache, bez slovenského ekvivalentu, keďže postihuje jedného človeka z tisícky. Za jednu z tých najintenzívnejších sa považuje aj bolesť trojklanného nervu. Jeho zápal mnohí ľudia prirovnávajú k elektrošokom či silným popáleninám. Intenzita stúpa s tým, že ide o jeden z najdôležitejších nervov v oblasti hlavy. Podľa rebríčka zdravotnej agentúry je stupnica bolesti rôzna, tie najhoršie však väčšinou sprevádzajú podobné znaky. Sú ostré a dlhotrvajúce. Pre mnohých sa tak žiaľ stávajú nechcenou súčasťou života. Preto buďte radi, ak to jediné, čo vás trápi, je len boľavý malíček. Dnešné video je na konci, tak poďme opäť raz na naše obľúbené hlasovanie. Pozri si dole komentáre a daj like tej téme, čo sa ti páči najviac. Prinesieme ju už vo štvrtok. Dovtedy buďte smart, buďte interes.